ráno vstať o 3. ráno vychádzajú vodníci. Tak som chodil do Dunaju, otevčím, tak opatrne počúval a zrazu ten mesiačník, jak svietil, tie veľké sem tam tá vlnka tak vyskočila a vidím, niečo sa tam... Potom som videl také lebo niektorí vodníci sú rôzni, Dunajskí majú prsty podobne ako ľudia, a dlhšie. 3-krát dlhšie ako majú prsty, 3-krát dlhšie ako každý človek asi. Ale vodníci na váhu a takí v regiónoch, čo ja viem, Latorica, východňari majú také plávacie dlanky, menšie. To je troška iný druh. Tak som to odlišil, a niektorí vodníci majú zelené oči a niektorí majú červené. Dlho som nevedel prečo, až potom ja som stal o 2. A to som ešte zachytil, ako končil veľký žúr, strašný raut končil vodníkov na Dunaji a tí mali pozvaných všetkých vodníkov, aj rakúsky tam boli, hovorili nemecký, aj maďarský bol jeden. Ten stále mal červené oči a kričal čipoš. Bol gurmán, to bol kuchář Maďarska, famózne tieto mal dohody. A oni boli všetci už troška po tom dobrom jedle a po tom dobrých vínkach všelijakých, mali už také červené oči. A vtedy mali vodníci červené oči, len vtedy potom dlhom žúr. Inak majú vodníci väčšinou oči zelenkavé, niektorí majú troška v tých zelenkavých očiach takú modrú bodku, niektorí hnedú bodku. Alebo sa mu vysypala čipoš paprika do Dunaja. Takto som poprosil vodníkov, potom tancovať to bolo strašne ťažké. Lebo ja zle tancujem, pod svadby som skôr tancoval, takže to som musel ísť tam a som sa bál, ale čítal som knižky, tak som vedel, že musím si, keď vôjdem do váhu, za Piešťany by som vošiel do váhu, a som si vyvrátil tie vrecká, všetky viete, košelu som si dal ako prezliekol som si naopak, všetko som naopak, a vtedy som to váhu vošiel, plávo a pri tom postavčeku vidím, tam budú tancovať, hej. Krásne dievčatá tancovali, ale v ten večer, ako sa nedarilo, tie tancovali tam neboli, akorát vedľa mňa plávalo niečo velikánske ako drevo, chcel som to chytiť a kúkam, mŕtva šťuka. Mŕtva šťuka plávala vedľa, tak som sa troška zlakol, ale som bol mŕtva chudia, lebo vedľa vypustili z chemickej fabriky, vypustili tancu. Takže tak som odcholával, som sa pekne poumýval a išiel som mal tancu dnes.